Znie to veľmi zvláštne, ale kanál La Manche vraj máme aj na Slovensku. My vám teraz ukážeme, ako sa dá prekonať vzdušnou cestou. A dokonca sa nám podarilo zistiť, čoho sa piloti vo vzduchu najviac boja. Slovensko je neuveriteľne rozmanitá krajina. Podľa niektorých ľudí tu máme aj kanál La Manche. Je 35 km široký a my sa ho teraz pokúsime preletieť. Myslelo sa na všetko. V prípade núdzového pristátia do vody je pripravený záchranný čln. Motory zaburácali a odvážni muži na lietajúcich strojoch sa vzniesli k oblakom. Hore je poriadna zima, ale nádherné výhľady stoja za to. Po 35 minútach vidíme cieľ. Posledný manéver a sme opäť na pevnej zemi. Leteli sme vo výške 300-400 metrov. A rýchlosť? Rýchlosť skoro tých 70-80 v pohode. Postupne pristávajú aj ostatní, niektorí ladne a niekto aj trocha tvrdšie. Napokon sa do cieľa dostalo 11 rogál a 3 paraglidy. Záchranný čln nebol potrebný. Lietanie je droga a kto teraz skúsi, je navždy stratený. Adrenalínek tam je, vždy tam bude a asi preto to aj robíme. Okrem vrtochov počasia majú piloti najväčší strach zo zlyhania techniky. Začal mi blbnúť motor. Hej, tak vtedy to bolo tak, že sa plietli stanovy komunistickej strany s Otčenášom. Slovenský kanál La Manche zdolaný. Mysleli sme, že to vzdáme, ale keď sme vedeli pobreže, tak reku, aj keď doplávame, ale musíme. Rastislav Ekert, televízia Joj.